Zastavíme. Čo je podstatné, Smola a Hrušky majú svoje dnešné vystúpenie tu. Začínali na stage, tak som povedal jednu zásadnú informáciu, že Realita 3 sa vracia. Áno, ešte daj dva okresy. V akom sme teraz? Poprad. A ešte skúsme ísť na juh od nás. Prichádza Martin Kyslucký s Pavlom Kušnierom, aj Peugeot 208, VTI R2, MR Autosport Team, takže rovnako držíme palce. A jasnite. Tak ako sa narali patrí, ideme ďalej. Yeah.
Thank you.